Dobrý deň, ahojte, vítajte pri ďalšom dieli e-learningu Nechci podnikať. Ja som Tamara z Kumstu a na Kumste sa venujem konzultáciám individuálnym aj skupinovým a v tento moment by som vás rada previedla témou zákazník, cieľové skupiny a persony. Poďme si dnes spoločne skúsiť odpovedať otázku, kto je váš ideálny zákazník. Rovno na začiatok prinášam taký disclaimer. Je to téma, ktorú budete navštevovať priebežne počas celého vášho podnikania. Je to jednoducho pretože v momente, keď prinášate nový produkt alebo tú vašu službu posúvate niekam ďalej, tak tieto všetky myšlienky musíte znova navštíviť a zistiť, že či to, kde ste ich mali nadstavené predtým, vyhovuje aj tým momentálnym vašim potrebám. Je to vlastne tiež aj nástroj, ktorý je skvelé znova navštíviť, keď vytvárate nejakú novú stratégiu alebo jednoducho proste potrebujete iba zrevidovať to, ako ste o tom už uvažovali a či to je stále pre vás vyhovujúce. Dneska sa budeme baviť o troch hlavných témach, zákazník, cieľové skupiny a persony, ale taktiež si odpovieme na celkom dôležité otázky, ktoré túto tému nejako zaobalujú a nejakým spôsobom ju dovysvetľujú v rôznych kontextoch podnikania. Dneska je to tiež aj interaktívne. Ja dúfam, že si spolu so mnou otázky a úlohy, ktoré vám budem postupne dávať a predkladať, tak že si ich budete rovno odpovedať. Potrebujete na to jednoducho iba tužku a papír, alebo si to zaznamenávajte niekam do vašich online poznámok. Dneska je to teda hlavne pre tých z vás, ktorí sú na začiatku a potrebujete si nadstaviť to, na ktorom trhu by ste sa chceli pohybovať, na ktorom trhu ten svoj biznis budete tvoriť. Ale je to aj pre tých, ktorí už nejakým spôsobom nejaké veci nadstavené majú a prinášate teraz novú stratégiu do svojho biznisu a potrebujete sa naozaj znova odpichnúť od toho úplného začiatku. Na začiatok ma zaujíma, že kto už má z vás aspoň svojich 5 prvých zákazníkov, kto už si svoju cieľovú skupinu nejakým spôsobom popísal a kto z vás si vlastne svoje myšlienky dneska prišiel overiť. Skúste si tieto 3 otázky premietnúť na seba a trošku vám to vlastne rozkľúčuje to, kam sa vydáte dnešným programom. Vrátim sa úplne na začiatok. Je to teda ten zákazník a prečo by vás to vlastne malo zaujímať? A tiež je fajn položiť si otázku, kedy vás to má zaujímať. Prečo by vás to malo zaujímať? Tak jednoduchá odpoveď je, že vy vlastne tým svojim produktom alebo službou prinášate nejakú hodnotu ľuďom, ktorým riešite nejaké ich individuálne potreby. A vlastne celý ten váš produkt a službu tvoríte pre niekoho a vy vlastne potrebujete zistiť, kto ten váš niekto je. Druhá fáza tejto otázky sa naozaj ešte raz dotýka tej stratégie, ktorú som zmieňovala už na začiatku. Je to vlastne tá fáza časová. Kedy vás to má zaujímať, tak za mňa ideálne vás táto téma musí trknúť hneď už od začiatku, pretože vy vlastne ten produkt samotný dizajnujete v nejakej vizualite, dizajnujete ho aj v nejakej cenovej kategórii a vy vlastne musíte vedieť, pre koho ten produkt a službu prinášate. A to je vlastne odpoveď na to, kedy. Ono vlastne kedykoľvek pri novej stratégii, pri novom uvažovaní, pri otáčaní toho, čo vy ste si v tom vašom podnikaní vysnili a kam tým chcete smerovať. Prečo by vás to malo zaujímať? Tak veľmi jednoduchá odpoveď na túto otázku je, že keď nemáte zákazníka, tak nemáte financie. Tým pádom nemáte nad čím vlastne uvažovať a viete k tomu zaujmuť 2 prístupy. Jeden je reaktívny a druhý je proaktívny. Pokúsim sa vám to vysvetliť na 2 príkladoch. V momente, keď máte reaktívny prístup a dajme tomu ste grafické štúdio, tak vás si objedná nejaký prvý klient a dajme tomu, že tento klient je zo zdravotníctva, ale vy celý čas uvažujete o tom svojom podnikaní, že tvoríte tú grafiku pre kultúrne centrá alebo pre kultúrne a kreatívne centrá. Je to vlastne trošku iný segment, kedy treba uvažovať nad tým, aké sú špecifika tých
vašich jednotlivých záverečných prác. A v tento moment vlastne, ak vy už máte ten reaktívny spôsob, že vlastne tvoríte iba na základe toho, aké zakázky dostávate, tak predpokladám, že vlastne ste nešli do toho svojho kreatívneho podnikania len s myšlienkou toho, že budete vlastne slúžiť tým vonkajším vplyvom. Predpokladám, že vlastne ste do toho išli s tým, že máte nejakú myšlienku, nejakú víziu, s ktorou vlastne vy chcete tvoriť a tým pádom sa musíte trošičku presunúť do toho proaktívneho prístupu, kedy vlastne na príklade grafického štúdia je proste dôležité v tento moment vytvoriť aj nejaké návrhy, vytvoriť nejaké funkčné veci aj pre ten sektor, pre ktorý chcete tvoriť na konci. Znamená to, že to vaše portfólio sa proste musí vyvíjať tým smerom, na ktorého zákazníka vy chcete cieliť. Veľmi dôležitou otázkou je aj, k čomu vám to určenie zákazníka vlastne je. Predstavte si toho vášho zákazníka ako v strede nejakého rozhodovania sa, ktorý vlastne potom určuje, akým spôsobom, dajme tomu, hľadá tie ďalšie produkty, akým spôsobom vlastne ho ďalej vy zaujmete. Čiže on je vlastne ten stredový bod toho vašeho ďalšieho rozhodovania a na to potom sú závislé aj ďalšie tie aspekty a podtémata toho podnikania. Keď sa dotknem rovno tej prvej, tak je to cenotvorba. Je to veľmi jednoduché. Zákazník, podľa toho, akého máte zákazníka, pri predstave, že má od 18 do 30 rokov, tak tá cenová hladina toho, koľko si za to môže dovoliť a koľko chce platiť a akým spôsobom chce platiť, tak vlastne vám veľmi ukáže to, kto ten zákazník je. V momente, keď si predstavím 60-ročného človeka, na ktorého cielite svojou službou, tak jeho chovanie je úplne iné. A vy vlastne sa snažíte tomu vášmu cieľovému zákazníkovi vyhovieť čo najviac, nadstaviť to tak, aby to preňho bolo čo najviac užívateľsky, najdostupnejšie a najviditeľnejšie na tom trhu. Pri tej cenotvorbe teda môžete počítať s tým, že ako náhle si vydefinujete nejakú vekovú kategóriu, ako náhle máte nejaký ekonomický stav toho človeka, tak viete odhadnúť, koľko takýto produkt, koľko vlastne tá služba a jej hodinová sadzba vie byť relevantná k tej vašej konkrétnej činnosti. V rámci predaja sú to potom otázky toho, ako nakupuje a kde nakupuje. Jednoduché príklady sú z hľadiska napríklad online nakupovania alebo offline nakupovania. Staršia veková kategória, predpokladám, že je stále viac zvyknutejšia na to chodiť do kamenných obchodov. Zároveň mladšia vekovka proste automaticky potrebuje platbu online, takže vám to hneď vyfiltruje to, akým spôsobom sa oni k tomu produktu alebo službe dostanú a čo je pre nich potom tá vhodná cesta, ktorú vy im budete chcieť sprístupniť. Ďalšou témou tu je aj udržateľnosť. V rámci udržateľnosti sa bavíme o tom, akým spôsobom a ako dlho je ten váš podnik schopný žiť a rozvíjať sa. V kontexte zákazníka to znamená to, že vy si veľmi ľahko zistíte, koľko tých zákazníkov je, koľko ich vlastne na tom celom trhu, dajme tomu pre perlové šperky je, alebo pre udržiteľné svadobné šaty lokálneho charakteru. Proste zistíte z demografických údajov, koľko takýchto ľudí sa vo vašom okolí nachádza a taktiež zistíte vlastne, aká je tá vaša konkurencia. Vďaka týmto dátam vy potom viete odhadnúť, ale zároveň si viete vypočítať, akým spôsobom, ako dlho, s akým životným cyklom toho vášho podnikania vy vlastne viete počítať. Ďalším aspektom, ktorý vidí na vášho zákazníka, je samotný produkt alebo služba. Každý zákazník má nejakú inú potrebu a vy vlastne máte v hlave nejaké vaše nadstavenie biznisu, ale zároveň ten váš zákazník vám povie, akým spôsobom ten produkt chce používať, akým spôsobom by tá služba bola pre neho dostupná
a vy na základe toho viete trošku určiť, či to, čo chcete robiť, vlastne tomu zákazníkovi dáva zmysel, či si potom pôjde k vám. Veľmi dôležitou časťou toho, na čo všetko vidí váš zákazník, je aj marketing. Zase, je to veľmi jednoduché. Váš zákazník už nejakým spôsobom konzumuje produkty alebo služby, ktoré sú podobné vám, tak ako Hanka hovorila v minulom dieli Nechci podnikať, tak vlastne vy by ste tú vašu konkurenciu mali oceňovať a čerpať z nej inšpiráciu. A na to ja naväzujem v tom, že v momente, keď už ten váš zákazník vie o podobnom type produktu, o podobnom type služby, tak vy vďaka tomu viete, čo sleduje, kde sa nachádza, akým spôsobom ho môžete ešte osloviť. Veľmi ľahký príklad, zase si to ukážeme na vekovke. Pravdepodobne tí najmladší sa budú nachádzať na TikToku, ale zároveň tí najstarší najviac oceňujú tiskové veci. Takže zase je to len ďalší mústek k tomu, aby vy ste vlastne vedeli tú vašu službu a produkt nadstaviť najviac ideálne pre toho vášho konzumenta. To isté sa týka aj komunikácie, pretože keď už sme pri marketingu, tak každá tá vekovka, každá tá nejaká lifestyleová skupina tak komunikuje nejakým jazykom. Tento jazyk je väčšinou potom nejaký váš vzorový, nejaká forma, ktorú vy potom používate, opakujete. Nadstavuje to už potom tú marketingovú stratégiu a aj to, ako sa ten zákazník, dajme tomu, má cítiť, čím ďalším sa vie obklopovať a čo vlastne, aké hodnoty vy mu prinášate. V rámci komunikácie vám nabízim veľmi jednoduchý nástroj, ktorý môžete vidieť tu. Dajte si kľudne pár sekúnd na to, aby ste si z týchto všetkých slov, ktoré už trošičku implikujú to, akým spôsobom budete komunikovať, a to napríklad vyberám seriózne alebo mladistvie, sami vidíte, že niektoré tie veci sa vylučujú. Čiže odporúčam si vlastne vybrať maximálne 3 týchto príkladov a samozrejme môžete pridávať aj svoje vlastné, nie je tam absolútne všetko, je to nejaký výber, ktorým veľmi rada pracujem, pretože sú tam fakt rôzne polohy. Vráťme sa späť k zákazníkovi. Nech vám trošku vysvetlím odlišnosti. Tak máme tu zákazníka a užívateľa. Veľmi ľahký príklad je sektor hračiek. Predstavte si, že hračky sa kupujú pre deti a to sú tí vlastne koncoví užívateľia, ale ten samotný zákazník je ten rodič alebo prarodič, takže je fajn si uvedomiť aj to, že či ten váš produkt alebo služba je naozaj nabízen pre toho koncového užívateľa, alebo vlastne či komunikujete priamo s tým zákazníkom a podľa toho je tiež skvelé zasa nadstavovať všetky tie veci, ktoré som spomenula ako veľmi dôležité zložky na to, na čo všetko vidí zákazník. Ďalšie veci, ktoré v rámci zákazníka je dobre si uvedomiť, je to, že či vy chcete fungovať alebo komunikovať hlavne s tým vašim koncovým zákazníkom, alebo tam medzi tým bude ešte nejaký biznis. Uvediem to na príklade módy, kedy ja mám nejaké módne štúdio, som návrhárka a teraz vlastne tvorím šaty na mieru. To znamená, že komunikujem s koncovým zákazníkom, ktorý ku mne veľmi často príde, ja si ho pomeriem a tvorím tie šaty alebo veci priamo na neho. Ale je tu tiež možnosť vlastne mať nejakú konfekciu, nejaký unifikovaný štýl, ktorý ale potom vy môžete veľmi ľahko nabídnuť aj do rôznych concept storov, na rôzne markety, do rôznych ďalších online platformiem, ktorí vlastne v tomto momente zastupujú ďalší biznis, vďaka ktorému vy obchodujete s tým vašim konečným zákazníkom. Posledným pojmom, ktorý nás v tomto osvetľovaní čaká, je pojem první vlaštovky. První vlaštovky používame na označenie takých ľudí, ktorí sú vám najbližšie, ktorí boli vlastne v tej bubline toho vášho vývoja, toho vášho prototypovania a sú to vlastne tí úplne prví ľudia, ktorí vám za tú službu či produkt zaplatili. Veľmi často to bývajú rodinní členovia alebo blízki kamaráti
A vlastne aj vďaka týmto prvým vlaštovkám si vy môžete uvedomiť, s kým ten váš výrobok rezonuje. Čaká nás ďalšie cvičenie. V tomto cvičení vám odporúčam si napísať vo veľmi jednoduchej vete to, čo vlastne váš produkt je. Skúste si to napísať spôsobom, ktorý vám uvediem na príklade Kunstu. Takže sem kreatívny hub podporujú kreatívni profesionáli díky konzultáciím, e-learningu, díky eventum a networkingu. A dělám to protože tady ty služby a celú tú podporu kreatívnych profesionálov a kreatívnych odborov nerobí systematicky v Českej republike nikto iný. To je prvý úkol, ktorý vám v rámci tohto cvičenia dávam. Ak by ste si veľmi nevedeli rady, tak skúste pozrieť ešte aj prvé video v rámci Nechci podnikať, ktoré sa volá Proč jak co a je to s Davidom Severou a ten vlastne v tomto e-learningu sprístupňuje, akým spôsobom sa tieto jednoduché, voláme to elevator pitche, robia. A je to vlastne na overenie si toho, že či ten váš produkt alebo služba rezonuje naozaj tam, kde má. No a ďalšou časťou tohto cvičenia je aj napísať si, na koho týmto cieľim. Znamená to, že to bude trošičku kontextovať s tým, co deláte. Kto má potrebu, ktorú viete vyriešiť, taktiež kto vám za to rád zaplatí a koľko ich potenciálne je. Pozor, je tu jeden veľký disclaimer, všichni rovná sa nikto. Znamená to, že keď si svoju cieľovku definujem od 18 po 60, tak ale títo ľudia majú zároveň iný jazyk, inú formu komunikácie, iné priestory, kde sa pohybujú, iné záujmy, ktoré robia a znamená to, že vlastne vy nie ste schopní z celej tej veľkej skupiny, ktorú ste si vydefinovali, tak vy vlastne nie ste schopní nikoho z nich zaháčknúť, pretože vlastne tú vec nemarketujete a nenaceňujete správne pre nikoho z nich. Vďaka tomuto cvičeniu ste si nastínili, kto je ten váš jednotlivec a vďaka cieľovým skupinám si skúsime z toho jednotlivca spraviť naozaj celú skupinu. Takú tú, ktorú som zmieňovala v rámci vekovej kategórie, v rámci nejakého finančného stavu, v rámci, dajme tomu, aj rodinného stavu, rôznych kritérií, ktoré vlastne sú pre ten váš kontext veľmi dôležité. Je to vlastne taká skupina, ktorá je oddeliteľná, rozpoznateľná, osloviteľná a dostatočne veľká. Sú to vlastne ľudia, ktorých vy si v tomto momente potrebujete tak trošku zaškatulkovať, ale je to len nástroj toho, aby vám to pomohlo tie ostatné myšlienky trošku rozviesť do hĺbky, aby ste mali nejaký referenčný materiál na to, že to, čo naozaj plánujete robiť, tak rezonuje v tej skupine, pre ktorú to vy budete robiť. V tento moment vám nabízim tabuľku, ktorá je síce po anglicky, ale snad to zvládneme. Sú tam vlastne rozpísané všetky kategórie, ktoré by vás v tomto momente mohli zaujímať. Jednak je to v rámci geografie, vy ten svoj biznis viete robiť veľmi lokálne, ale veľmi globálne. Záleží, akým spôsobom a čo vlastne chcete priniesť. Takže je fajn si vlastne popísať aj to, že či to vaše podnikanie je najprv pre Brno, alebo pre Juhomoravský kraj, alebo je to pre celú Českú republiku, alebo naozaj myslíte na Európu a idete až proste do naozaj globálneho podnikania. Ďalšia vec je demografická a v tento moment sa presne vraciame k tomu, keď som popisovala stav, kedy buď obchodujete s cieľovým zákazníkom, alebo obchodujete s ďalším biznisom. Vďaka tejto tabuľke máte nejaké nástroje a pointy, vďaka ktorým si vypíšete, čo všetko o tom klientovi vy môžete vedieť. Taktiež ale vlastne sa to zaoberá aj na tú stránku toho obchodovania B2B, business to business,
Popíšete si aj životný cyklus takejto firmy. Je to veľmi jednoduché, vy sami ste na začiatku, ale aj tie firmy buď sú na začiatku, alebo sú v rozvojovej fáze, alebo sú vlastne vo fáze, kedy nemajú v tento moment priestor na nejaké veľké investície. Je to vlastne tabuľka, ktorá vás odrazí od toho, akými všetkými spôsobmi nad tým môžete uvažovať. Nezabudnite ešte aj na tú poslednú časť tabuľky, kedy zisťujete vlastne sami tie vaše možnosti a schopnosti. Skúste sa naozaj snažiť byť čo najviac úprimný k sebe, pretože vy vlastne v tej poslednej časti tabuľky zisťujete, že či tých vašich zákazníkov bude pár, alebo ich bude viac, alebo ich bude naozaj hodne a bude to ten globálny trh. A vďaka tomu si vy vlastne aj vyškalujete trošku to, kam s tým podnikom mierite, kam vlastne viete dojsť za nejakú určitú dobu vďaka vašej vízii. V tomto momente nás čaká ďalší úkol. Skúste si vziať toho vášho jedného zákazníka a postupne mu priradiť všetky atribúty z tabuľky, ktorú som vám ukázala predtým. V momente, keď budete mať zapísaného toho jedného, skúste nad tým zauvažovať aj v priemere toho, akých zákazníkov už ste mali, a vytvoriť mu pitch mnoho okolo neho a vlastne to vám dá nejakú tú cieľovú skupinu. Skúste sa nad tým zamyslieť ako nad nejakým súhrnným výsledkom a skúste tento výsledok konfrontovať aj s dosavadní skúseností. Tento produkt už nejakým spôsobom nad ním uvažujete dlhšiu dobu, pravdepodobne ste sa o ňom bavili s niekým, ideálne máte už aj nejakého zákazníka, čiže naozaj skúste čerpať z tej vlastnej skúsenosti a porovnať si to, aké dáta vám vyšli s tým, ako ten biznis doposiaľ vyzeral. V tomto momente už máte definovanú svoju cieľovú skupinu. V ďalšom kroku sa vám pokúsim ukázať to, prečo je to vlastne dobré a k čomu vám to bude slúžiť v ďalších myšlienkových pochodoch. Čaká nás téma persona. Persona je vlastne fiktívny profil osoby, ktorá predstavuje toho vášho ideálneho užívateľa, produktu alebo služby a vlastne je takisto aj príjemcom vášho marketingového vzdelení. Čiže persona je v tomto momente braná ako marketingový nástroj a už sa trošičku posúvame od témy zákazníka do toho, na čo všetko vlastne ten zákazník vidí. Personu si tiež môžete predstaviť ako nejaký archetyp chování a subkultúr fungujúci ako marketingový nástroj. Je to vlastne spôsob, ako od štatistických údajov prejsť k nejakému protozákazníkovi, do ktorého topánok vy ste schopní sa postaviť, vy ste schopní ho chápať, vy ste schopní vidieť, akým spôsobom on komunikuje, kde komunikuje, kam vyráža, čo sú jeho ďalšie záujmy, vlastne nejaký celý jeho status. Skúsim vám trošku priblížiť, aké všetky charakteristiky by táto persona mohla mať. Jednak je to meno a tvár, pretože vďaka tomu vám tá predstavivosť tiež bude nejakým spôsobom fungovať. Taktiež je to ale aj zaradenie k tej cieľovke, k tým cieľovým skupinám. To znamená demograficky, osobnostne, pracovným prostredím, rodinným zázemím. Všetky tieto vlastne veci si skúste popísať čo najviac do detailu. No a teraz základná otázka. Prečo vlastne my tú personu tvoríme? Prečo je to celé dobré? Odpoveď je zase veľmi jednoduchá, ale niekedy je naozaj náročné vidieť takto za roh a uvažovať nad tým komplexne v priebehu toho, čo vy ten svoj biznis tvoríte. Čiže pokúsim sa vám odpovedať na dvoch príkladoch. Prvý príklad je, že sa vyhnete nepotrebným funkciám, kedy vy ten produkt máte pre niekoho nadstavený a znamená to, že nebudete úplne pre inú cieľovú skupinu, pre úplne iný segment, pre úplne iný trh prinášať niečo ďalšie pod rovnakým brandom, pod rovnakou hlavičkou, pod rovnakými schopnosťami. Znamená to, že vy vlastne zostanete pri tvorbe, pre tú vašu personu,
ktorú viete a už ste ju nejakým spôsobom zaujali a preto viete, čo ona vlastne očakáva, čo je pre ňu dôležité. Druhá vec je, že sa vyhnete nekonzistentnému dizajnu. Vy tiež vďaka tej persone viete, čo ona považuje za dobré, za pekné, za hodnotné, za to dôležité pre ňu a nebudete tým pádom prinášať do obchodu s kvetmi náradie, dajme tomu. Nebude to proste úplne z iných smerov, z úplne iných estetík, z úplne iných vizualít. Vy proste budete vedieť, že v momente, keď ste svadobný fotograf, tak keby ste začali fotiť úplne iný aspekt, tak už sa k vám nedostane úplne tak jednoducho ten zákazník, ktorý naozaj má svadbu, chce, aby ste ju fotili vy. Je to vlastne potom o tom, že či nechcete vytvoriť dve persony, kedy prvý produkt celý prebieha pod jednou hlavičkou, jedným brandom, jednou personou a v momente, keď vy chcete trošku diverzifikovať, tak si vytvoríte druhú skupinu, ale dosť možno aj druhú marketingovú stratégiu, druhé profily, aby vlastne tie veci nie nutne museli tých vašich zákazníkov nejakým spôsobom naštrbovať tú dôveru, to, čo robíte. Teraz vám ponúkam nejaké dva príklady toho, ako tie persony môžu vyzerať. Jedna je tu Lenka Harrisová a druhá je naša alternatívnitérka. A vlastne pri každej z týchto persón sme si vydefinovali to, čo je pre nich dôležité, to, aké sú ich ciele, kde vlastne sa vy stretávate. Napríklad pri Terke tam máme osobný network, to, že používa Instagram, YouTube, Facebook, to, že dá na tých influencerov, to, že vlastne ju viete odchytiť, ale aj na oborových portáloch. Čiže vy pre tú Terku prinášate obsah kanálmi, ktoré sú pre ňu dostupné, dôležité, ktorým verí. V prípade Lenky je to skôr priestor, kedy ona chodí do kaváren, chodí na jogu, čte foodblogy, proste nejakým takýmto spôsobom a tým kľúčom, ktorý je pre vás dôležitý, tak si skúste tú svoju personu nahodiť. Je tu jednak cvičenie, ale najprv vám k nemu dám ešte nejaké nástroje, vďaka ktorým si tieto persony nahodíte oveľa ľahšie. Jednou z nich je Costumer Avatar Worksheet. Je to tady tá tabuľka, ktorú môžete vidieť. Sú tam presne veci, ktoré vás zaujímajú. Je to, skade čerpá informácie, aké sú jej ciele a hodnoty, kto to vlastne je. A v momente, keď radi pracujete takto na papier, tak odporúčam túto metódu. Ak máte ale radšej online nástroje, tak potom odporúčam metódu Make My Persona. Je to vlastne nástroj, ktorý nájdete online. Viete si tam dosadiť rovno fotografiu a potom vlastne tento nástroj vám všetky tie dáta, ktoré od vás zozbiera, vypluje už v nejakom podobnom mústri, ako vidíte tady. A teraz sa rovno presúvam k tomu úkolu. Dopracujte si zákazníka, inšpirujte sa vašimi prvými vlaštovkami, tým, koho už poznáte, tým, kto už u vás nakúpil. Skúste z neho vytvoriť tú vašu cieľovú skupinu. Skúste sa zamyslieť nad kontextom viacerých zákazníkov a kontextom vášho portfólia, ktoré prevediete potom do tej ucelenejšej formy a definujete si tú personu, na základe ktorej budete môcť to portfólio, vaše služby a vaše produkty komunikovať nástrojmi a smermi, ktorý naozaj bude vyhovujúci pre tých vašich ľudí. Ešte raz sa odkážem na náš e-learning na YouTube. Nájdete tam ďalšie rôzne témy. Po tomto workshope odporúčam určite cenotvorbu od Hanky Šudákovej alebo naozaj už zmienené Nechci podnikať s Davidem Severou, kde trošku viacej rozoberiete ten váš nejaký zrozumiteľný opis, ten elevator pitch. Kumsti e-learning je tu pre všetkých z vás, ktorí máte otázky alebo nejaké nedoriešené témy v rámci vášho podnikania. Ale taktiež Kunst prináša aj ďalšie služby, takže keby ste potrebovali poradiť konkrétne a nachádzate sa v Juhomoravskom kraji, tak odporúčam naše individuálne konzultácie, ale aj skupinové programy, kde vám potom poradíme na mieru tomu,
čo vás aktuálne trápi.